Niekedy v auguste, keď som sa prechádzal Facebookom, tak som narazil na príspevok cudzieho človeka a vlastne samozrejme, že ma hneď jeho nápad zaujal, napísal som mu a aj keď mi všetci moji blízki ľudia vraveli, že to je blbosť ísť niekým cudzím tak ďaleko a že netuším, čo to bude, tak ja som si povedal, že aspoň zažijem niečo nové a šiel som. Festival sa začínal už vo štvrtok, ale my kvôli práci sme museli ísť až v piatok, tak sme teda skoro ráno vyrazili. On šiel zo Spišskej Novej Vsi autom a ja som ho stretol teda až v Budapešti, kde som došiel vlakom z Bratislavy. Cesta tam nám prebehla dosť hladko, uvideli sme mnoho placatého Maďarska, ale aj hornaté Chorvátsko. Tie tunely v Chorvátsku boli niečo neskutočné, to bolo krásne. Tiež som prvýkrát vlastne zbadal more naživo. A to bolo ešte teda z diaľky, keď sme išli po diaľnici. Potom sme došli teda na čas pred programom do Fažany a stihli sme ešte trochu poskejtovať tam. Fažana bola vlastne takým táboriskom pre skejťákov a celý program sa odohrával v jej okolí. Prvý večer sme mali z niekde ďalej od civilizácie. Bolo to v opustenej vojenskej pevnosti z čias prvej svetovej vojny. A prašnou cestou sme sa tam dostali na aute a odparkovali sme a potom sme vlastne zistili, že sme na nesprávnej pevnosti, že tá pravá, väčšia, poriadna, kde sa deje program, je oveľa hlbšie v lese, takže sme nastúpili do auta znovu a bežali tam. No a tam sme neboli pripravení na to, čo uvidíme. Bolo to krásne, bola tá pevnosť priamo pri mori, s úžasným výhľadom. Bolo to veľký komplex miestností rôznych. Vyzeralo, že to tam ľudia očistili od buriny, od špiny. A bolo to krásne nachystané vlastne na ten festival, ale aj pre hociakého turistu bežného. Tu sme ešte pred programom skateovali trochu, lebo tu bol vybetonovaný rádius o stenu pevnosti, čo bolo fakt super. A potom začiatok programu prebiehal asi tak nejak, že na streche sme sa zišli všetci, posadali sme si do kruhu a v strede mal slovo najprv chlapík, ktorý opisoval svoju vernisáž fotiek, potom tu dvaja recitovali svoje vlastné básne a nakoniec tu jeden chlapík prezentoval svoju, dajme tomu, filozofickú knihu o skateboardingu. A teda samozrejme, že sa hovorilo po anglicky, pretože to bol taký univerzálny jazyk medzi všetkými. Boli sme tu hlavne ľudia zo slovanských štátov, teda Srbi, Chorváti, my Slováci sme tu boli, Čechov tu bolo viacej, Bulhári tu boli, jasné. Ale došli aj Rusi a Fíni nejakí, čiže bola to taká spleť z celej Európy. Tak samozrejme tá angličtina bola najlepšia. Neskôr, keď sa zopnelo, tak sme sa presunuli dole ku tribúne, ktorá tu bola pristavená na túto udalosť a pozerali sme na stene vlastne tej pevnosti. Obrovská, vysoká stena mohla mať, ja neviem, 15 metrov. Tak, alebo 10, skôr 10. Tak na ne sme pozerali tie skate filmy. Medzi programom boli samozrejme pauzy a dalo sa to aj občerstviť nejakým jedlom a stále sa dalo pobehovať aj po hrade, ktorý bol vlastne vysvietený, bolo to fakt pekné. Na druhý deň som sa zobudil v stane, ktorý sme v noci rýchlo zbúchali. Miloš spal v aute a dosť skoro ráno sa zobudil, takže už ma čakal. Kým ostatní skejťáci spali, hoci kde inde v okolí Fažany, tak my sme teda nasadli do auta, šli sme do mesta a tak sme jedli a prešli si to mesto, okúpali sme sa v mori a potom sme trochu poskejtovali v kempe a šli sme ešte pred programom do Puly, ktorá bola vlastne miestom dnešného programu a tam skejťáci jazdili street. Pojazdili sme trošku s ľuďmi najprv v skateparku,
A potom sme išli za tými ľuďmi do mesta a to bolo niečo neskutočné pre mňa, pretože o takých veciach som čítaval iba v časopisoch alebo v rozhovoroch a naraz som sa ocitol v tej situácii, že sme niekde v strede námestia a skejtujeme jeden spot, 15, ďalší 10 sedia, jedia niečo a kecajú spolu a sú tam dvaja kameramani, čo to celé točia a proste neskutočná energia. Yeah! Presunuli sme sa pomaličky do baru, ktorý stál pri miestnom koloseu. A teda v 21 rokoch som zistil, že existuje viacero koloseí po svete, že to nie je iba v Ríme. A v tom bare sa odohrával dnešný program. A ešte pred ním sa tam dala pozrieť vernisáž niekoho fotiek. A tie boli všade po stenách rozostávané, takže to bol tiež celkom zážitok, lebo boli fakt zaujímavé. Rôzne koláže a tak. Keď začal program, tak sme si pozreli dva celkom dlhšie filmy. Okolo hodiny mali oba, čo bolo celkom super, lebo tie z predošlého dňa to bolo skôr séria 20-minútových filmov. Po filmoch boli ešte dva metalové koncerty. Tretí deň ráno nám lialo, takže sme zohnali nejaké jedlo v tamojšom supermarkete. Potom ja som išiel na omšu do kostola a po nej sme s Milošom sa zobrali na mini výlet, pretože samozrejme všetci ostatní skejťaci ešte spali po včerajšej noci. A tak teda s Milošom sme šli na juhozápadný okraj Chorvátska, kde bola chránená príroda, auto sme museli odstaviť a veľký kus prejsť peši. A išli sme rôznou kosodrevinou, potom sme si užívali pohľad na rozbúrené more. Na jednej skale sme spali asi, 20 minút, čo bolo úplne krásny oddych. Cestou odtiaľ sme sa ešte zastavili pri hrádzi, ktorá viedla naprieč plitkou zátokou a tvorila v nej v podstate neprechodný múr, čo bolo tiež zaujímavé, že vlastne more bolo v jednom bode takto rozdelené múrom, po ktorom mohli ľudia kráčať. Večer pred programom som sa ja ešte zbehol umyť do mora, potom som ostatných dobehol pri vstupe na program. Ten mal byť pôvodne na ostrove, čo bol presne oproti Fažane cez more, lenže nebolo predvídateľné počasie a vyzeralo to skôr na dážď, tak sme to presunuli do lokálnej školy. Pre mňa bolo úplne nepredstaviteľné, že ešte včera v bare sme sa všetci tam rozbíjali a všetci tam boli na nejakých drogách alebo proste si na niečom fičali. A teraz sme tu v pokoji a čistote sedeli na stoličkách v telocvični a akceptovali sme zákaz, že vnútri nebudeme piť, ani fajčiť, ani jesť, proste boli sme tam úplne slušná partia zrazu. A pozerali sme 3 filmy a potom po nich sa Miloš niekam vytratil a už mi len došla správa, že išiel spať do auta, že on už nejako sa na to necíti a že chce byť ráno ready vyraziť. Pobral som sa radšej za ním a tiež som si oddychol v noci. Tentokrát sme išli cez Rakúsko a Miloš ma teda vyhodil priamo v Bratislave, čo bolo pre mňa veľká pomoc. Výlet to bol úžasný, určite chcem ísť budúci rok znovu a môžem to len odporučiť. Cielo, si libera nel cielo, non se lo niente da tutti i tuoi nomi, che ti vuole verità e vuole giusto.